minden alkalmat áldással kezdünk. A my každú príležitosť začíname s modlitbou, prosbou o požehnanie. Úgyhogy elmondok egy rövid áldást. Poviem jedno krátke požehnanie. Kegyelem, irgalom és békesség a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól, az ő fiától, a mi megváltónktól és üdvözítőnktől. Amen. Amen. Átadom Sándornak. Pane Ježišu, ja Ti z celého srdca ďakujem za túto príležitosť. Ďakujem Ti, že si tu prítomný, aby si nás žehnal, aby sme mohli spečatiť svoju vieru a dôveru v Teba, a aby si aj Ty svoju pečať Tvojho Svätého Ducha mohol položiť na nás. Ďakujeme Ti za to, Pane Ježišu, že keď Ty si vstupoval do Jordána a keď si Ty vydal o Otcovi svedectvo, že je pravdivý a svätý, aj z neba prišiel hlas, ktorý zaznel a povedal: toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. A ďakujem, že si bol naplnený Svätým Duchom. Príď, Duchu Svätý, príď aj na tieto srdcia, na tieto drahé duše, ktoré dnes tu na tomto mieste stoja, chcú svoju vieru vyznať v Teba, Pane Ježišu. Príď, Duchu Svätý, a naplň tieto srdcia a daj toto svedectvo do každého jedného srdca, že sme milované Tvoje deti. Drága mennyei Atyánk, az Úr Jézus Krisztus nevében köszönjük neked, hogy eljöttél erre a világra, és akkor, mikor bizonságot tettél az Atyáról, mikor mentél a víznek sírjába, Jordánba, mikor a bemerítő János merített volna be, akkor bizonságot tettél arról, hogy az Atya igazságos és szent, és méltó minden követésre, és jött vissza a vízhang, jött vissza az áldás, és hangzott a hang, hogy ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. Köszönöm, Úr Jézus Krisztus, hogy ott betentél szent lélekkel, és aztán elmentél a pusztába, hogy legyőzzed a gonosznak minden kínálatát, ajánlatát, és aztán végig munkáltad az üdvösség munkáját. Legyen dicsőítve ezért a Te drága neved, Jézus. Ďakujeme za to, Pane Ježišu, že keď si bol naplnený Duchom Svätým, tak si išiel na púšť, aby si každú ponuku toho zlého odmietol, aby si ju raz navždy pod svoje nohy a pod vládu Ducha Svätého všetko dal pod svoje nohy. A tak si potom išiel, aby si naplnil plán spasenia a takto, aby si zachránil aj nás. Ani v tomto 21. storočí sa nehambia za Tvoje meno, za Tvoje evanjelium. A ďakujem, že aj v tomto storočí si sa rozhodol povolávať svojich nasledovníkov, ktorí sú ochotní na Tvoje volanie povedať svoje áno. O, Pane Ježišu, ďakujeme Ti zo srdca za prácu Tvojho Svätého Ducha. V mene Pána Ježiša Krista sa ťa pýtam, či veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa. Na základe vyznania Tvojej viery krstím ťa vo meno Otca i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Amen.
sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako svojho Pána, ako Božieho Syna a svojho osobného vykupiteľa. Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa v meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Rómi testvérem, az Úr Jézus nevében megkérdezlek téged. Hiszel Jézus Krisztusban, mint Isten fiában, és a te személyes megváltódban? A hitetnek vallomása alapján bemerítünk az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az Urat a ő házában, emeljétek fel, alig szolgáltok. Az ő házában, emeljétek fel, kezeiteket, és áldjátok őt. Drága Tóbiás testvérem, az Úr Jézus Krisztus nevében kérdezlek tégedet. Hiszel Jézus Krisztusban, mint Isten fiában és a te személyes megváltódban? A te hited vallomása alapján bemerítünk téged az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Drahá sestra Irenka, v mene Pána Ježiša Krista sa ťa pýtam. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Tiéd a dicsőség és imádat, felemeljük kezeinket, és elértünk hatalmat, ezed nagy csodákat tesz, vele senki nem ér fel, vele senki nem ér fel. Kérdezlek az Úr Jézus drága szent nevében. Hiszel Jézus Krisztusban, mint Isten fiában, és a te személyes megváltódban? A te hited megvallása alapján bemerítünk az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Amen. Drága Szabi testvérem, az Úr Jézus drága szent nevében kérdezlek tégedet. Hiszel Jézus Krisztusban, mint Isten fiában, és a te személyes megváltódban? A te hited megvallása alapján bemerítünk az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Amen. Áldja őt angyalok egyeivé,
Sestra Mária, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Aleluja. Krstíme ťa v meno Otca i Syna i Ducha Svätého na vyznanie tvojej viery. Amen. Amen. Sestra Hanka, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa v meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Česká sláva, podnikne svoje ľudí a chválu sveté meno. Sestra Ema, veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného vykupiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako ty. Nikto nie je ako ty, lebo ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako ty. Nikto nie je ako ty. Drága Helga testvérnő, az Úr Jézus nevében kérdezlek téged. Hiszel Jézus Krisztusban, mint Isten fiában, és a te személyes megváltódban? A te hited vallomása alapján bemerítünk az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Amen. Amen. Hiszem, hogy ő Isten fia. Hiszem, hogy meghalt az áron, és megbocsásson neked. Drahá sestra Darinka, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a tvojho osobného Spasiteľa? Verím, z celého srdca verím. Aleluja. Na základe vyznania tvojej viery Pána ťa krstíme vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Moje srdce pieseň má z lásky tebe, môj drahý Pane. Som vďačný, že si prišiel k nám. Drága Csaba testvérem,
Kérdezlek az Úr Jézus drága nevében. Hiszel Jézus Krisztusban, mint Isten fiában, és a te személyes megváltódban. A te hitetlen vallomása alapján bemerítünk az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Amen. Naďka, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen. Amen. Drahý môj brat Ivan, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Milá sestra Renka, pýtam sa ťa v mene Pána Ježiša Krista. Veríš Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna a svojho osobného Spasiteľa? Na základe vyznania tvojej viery krstíme ťa vo meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Ježiš je tam, každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý od neslužby vstáva. Drága Timike testvérnő, kérdezlek tégedet az Úr Jézus nevében. Hiszel az Úr Jézus Krisztusban, mint Isten fiában, és a te személyes megváltódban. A te hitetnek vallomása alapján bemerítünk az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Amen. Amen.